Vysoká pec je zariadenie, ktoré slúži na výrobu surového železa redukciou rúd. Vo vysokej peci sa spracúva veľké množstvo surovín za vysokých teplôt, pričom vzniká tekutý kov, troska a plyny. Vysoká pec má tvar kúželovitej veže s výškou 25 až 30 metrov. Je vymurovaná z normalizovaných šamotových tvarníc a jej povrch je tvorený oceľovým plášťom. Hlavnými zložkami, ktoré sa využívajú na výrobu surového železa, sú železná ruda, koks a troskotvorné prísady. Všetky tieto zložky musia prejsť požadovanou úpravou predtým, ako sa dostanú do pece. Železnú rudu tvoria horniny a rudné minerály, spomedzi ktorých sa najviac využívajú hematit, magnetit, siderit, chamosit a goetit. Železná ruda nie je čistá. Obsahuje aj nekovové zložky, ktoré nazývame hlušina. Na odstránenie nečistôt používame troskotvorné prísady. Pre kyslé rudy sa používajú zásadité troskotvorné prísady, najčastejšie vápenec, dolomit a vápno, a pre zásadité rudy sa používa tavivo kyslé, napríklad kremeň, bridlica a bauxit. Troskotvorné prísady majú za úlohu znižovať teplotu tavenia hlušiny. Surové železo vzniká priamou a nepriamou redukciou, ktorá vzniká v daných teplotných pásmach. Samotný proces, tzv. Redukčné žíhanie, prebieha vo vysokej peci, kde sa cez sadzobňu zaváža železná ruda, palivo a troskotvorné prísady. Výfučňami sa vháňa horúci vzduch, ktorý môže byť obohatený kyslíkom, aby palivo vo forme koksu horelo a dosiahlo sa tak požadovanej teploty. V hornej časti pece prebieha fáza, kde prebieha redukcia z oxidu železitého na oxid železnatý, pričom vzniká železo. Ide o tzv. Nepriamu redukciu prebiehajúcu pri teplote 400 až 1000 stupňov. Priama redukcia prebieha pri teplote vyššej ako 1000 stupňov a ide vlastne o redukciu uhlíka. Železo obohatené uhlíkom sa taví a padá na dno pece v podobe kvapiek, ktoré sú obalené troskou. Troska sa nemieša s roztaveným železom a hromadí sa na povrchu ako oddelená vrstva, ktorá sa jednoducho odoberie. Surové železo sa zhromažďuje v spodnej časti pece a odpichuje sa po 2 až 3 hodinách do párnych vozov, ktoré následne putujú do oceliarní. Proces sádzania a tavenia je nepretržitý proces a deje sa v pravidelných intervaloch. Okrem surového železa patrí medzi produkty vysokej pece troska a vysokopecný plyn. Troska sa používa na výrobu dlaždíc, zmiešaných cementov a troskotvorných tehiel. Plyn, ktorý odchádza z vysokej pece, má teplotu 150 až 300 stupňov a využíva sa na priehriatie vháňaného vzduchu do pece a na vykurovanie.